Ciao,
Piko, dostupte Gračovi, tam nech nemá toľko priestoru. Čera! Alebo Piko. Piko, Čera, Piko, druhá. Dávaj, hej. Piky, poď hore, aby nebola diera. No. Dobrá, ovca, dobrá. Dobrá, dobrá, dobrá! Poď, poď, kľudne za trpezlivo, poď zo zadu, poď! Pravka, poďme! Roďo, lepšie to! Hej, výborná lopta! Roďo, rýchlejšia práca s loptou! Hej, ďaká tu. Prosím, aj rád, môžem? Nie.
ruke hore, hore! Poď, Jani, môžeš, Jani, môžeš, Jani! Robo, stred! Do piatka, ja. Ojo, Mari, poďme. A zás kľudne zo zadu, priprav to. Ľubo, ostaň! Tam môže aj pozrieť, ujdeme. Pozor, Eričku, pozor tam na to! Roman, Roman, kľud, Roman, kľud! Zmaskám tie. Moja, to je moja. Pozor na to, pozor na to. Pome, to ma nevadí, skočil, ale pozor na to. Dobrá opta! Jani, Jani, ten citroš! Dobre, dobre, dobrá! Myšlenka dobrá, len citrošička! No! Výborné! Poďme! No! No! Jani! Dobrá, Roma, to je ono! Pýtaj hore, ktorý je
radi, ustaje, ustaje. Dobra Santiago, pisanje. Eri, geri! Eričku pozor na cestě prihrávky cestě. Eričku, pravou nohou Maťo je. Nikto tam není na takovou loptu. Bujni, bujni, teraz som ti hovoril, vidíš si pri Romanovi, prečo nejdeš pred neho? Vieš, ak on to zavrel. Roman, poď na vtedy, Roman, poď ešte. Je Marešová, ona tak sa povedala, a ty to celý povieš. Také by si cítil, že charakter. Erik predrača, Peri zaistí. Tak na stred, hej Hroťo, na stred. Poď na rok! Erik predrača, Erik zaistí. Miko, počka si na odrazenu, bude ťahva. Peťo, máš dosť času, to musí byť finál nastavať! Nie, ale ty tak rozmýšľaš. Hey, boy. Hey, boy. Hey, boy. Hey, boy. Hey, boy.